Som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk a dnešný videonávod z kategórie XHTML a CSS som zameral na tvorbu tabuliek. Keďže tabulky v svete HTML sa využívajú na niečo iné, ako si človek predstaví pod slovom tabulka, čiže klasický raster plný čísel, z ktorých neskôr bude tvoriť graf. Tabulky v svete HTML sa využívajú aj na celé zložené formátovanie celej stránky. Čiže tabulka môže v sebe obsahovať menu, môže v sebe obsahovať nejaké reklamné časti a podobne. V tomto návode ti priniesem, ako sa naučíš vytvoriť základnú tabulku a neskôr v sérii videonávodov ti prinesiem, ako tieto tabulky formátovať a možno v úvodzovkách zakamuflovať ich tak, aby nevyzerali ako tabulka, ale budeš len ťažiť z toho dispozičného rozdelenia alebo rozloženia tabulky. Čiže tabulka sa vytvorí tagom table. A tabulky sa skladajú z riadkov, do ktorých sú postupne vpisované údaje. Čiže každá tabulka musí obsahovať minimálne jeden riadok, čiže table row, čiže je tabulka, riadok, po slovensky si to môže skrátiť. A do tohto riadku musíš vpisovať údaje, čiže table data. Aj keď chceš vytvoriť tabulku s jedným stĺpcom, alebo s jednou hodnotou, musíš vytvoriť riadok a do riadku vpísať údaje. Čiže stĺpec 1 napríklad. Dostávame tabulku, ktorá nevyzerá ako tabulka, lebo v základe ani tabulky nie sú formatované tak, aby bolo vidno ich okraje a podobne. Čiže tie okraje zapneme border 1. Napríklad. A vidíme, že sme dostali tabulku, ktorá má jednu bunku. Čiže jeden stĺpec a jeden riadok. Keď sme chceli pridať do tohto riadku ďalší stĺpec, tak pridávame ďalšie table data. Čiže a to je stĺpec 2. Napríklad. A vidíme, že sa vytvoril automaticky stĺpec 2. Prispôsobila sa šírka podľa textu, alebo teda podľa obsahu. Zvykni si ale písať tie table data pod sebou. Nemá to žiadny vplyv na design tabulky. Len v budúcnosti, keď table data, alebo teda jednotlivé bunky tabulky budú obsahovať zložitejšie a zložitejšie napríklad texty alebo zhluky HTML kódu, bude ti to jednoduchšie mať napísané v jednom riadku všetky alebo jedno table data na jeden riadok napríklad, ako mať všetky table data za sebou. Je to len vec zvyku. Keby sme chceli vytvoriť nový riadok, tak znova napíšeme table row. A do ňoho pridáme table data. Ja si to skopírujem. Pridám. Napríklad. No a môžeme vidieť, že tabulka nabrala na rozmere. Čo je dôležité, ale pri tabulkách prvý riadok by mal obsahovať hlavičky, čiže hlavičkové údaje. To znamená, čo celá tabulka v stĺpcoch bude obsahovať. Čiže napríklad
meno a celý stĺpec bude plný mien, priezvisko a celý stĺpec bude priezviska. To je kvôli tomu, že keď príde na stránku nejaký vyhľadávací algoritmus, napríklad Google alebo Seznam alebo neviem kto, aby pochopil, čo sa v tej tabulke nachádza. Aby tie slová, ktoré budú v tabulke písané neskôr, v stĺpcoch alebo v riadkoch nižšie, aby vedel prihodiť k nim nejakú logickú hodnotu. Takže na vytvorenie tejto hlavičky sa nepoužíva table data, ale table heat, čiže tabulka, hlavička, po slovensky náhodou tá skratka tiež sedí. A môžeme vytvoriť nejakú jednoduchú ukážku. Tvoríme z troch údajov. A napríklad prvé bude meno, druhé bude priezvisko. A posledný bude vek napríklad. No a Jan a napríklad 17 rokov. No a vysvetlím to ešte raz. A aby Google, keď príde na stránku, alebo niekto podobný, nejaký vyhľadávač, aby pochopil, že slovo mrkva sa viaže k priezvisku a nie je mrkva ako zelenina. A takisto Jan nie je Liptovský Jan napríklad, ale je to meno. Čiže keď napríklad niekto Jan mrkva do Google, tak Google pochopí, že sa to jedná o meno a priezvisko a tým pádom nájde aj v tvojej stránke meno Jan a priezvisko mrkva. Tak je schopný nájsť to. Ale tá tabulka mala prvý riadok označený table data, tak by to bolo pre ten vyhľadávací algoritmus o mnoho ťažšie priradiť tie hodnoty mrkva k priezvisku a Jan k menu, lebo by to znamenalo ako, že prvý človek sa volá meno, priezvisko, vek. A druhý človek by bol Jan, mrkva, 17. Alebo by ani nevedel pochopiť tú logickú väzbu medzi Jan a mrkva. Čiže jednoduchá tabulka, ktorá je v smere narastania v vertikálnom smere, čiže narastanie riadkov a hlavičkové údaje sú v prvom riadku. Keby si chcela tabulku otočiť, nech narastá v smere horizontálnom, tak sa to robí troška zložitejšie. Celú túto tabulku skopírujem a vložím ju pod to. A to by si musel urobiť tak, že pridáš tretí riadok, lebo máš tri hodnoty. Meno, priezvisko a vek. A do prvého, prvá hodnota v prvom riadku je meno, v druhom riadku je priezvisko a v treťom riadku je vek. Prvý údaj je meno, druhý aj priezvisko môže ostať a vek pôjde ďalej. Ostane meno, priezvisko, vek. Ops. Aha. Meno, priezvisko, vek. Keby si chcel napísať ďalšieho človeka, tak jednoducho do prvej bunky píšeš napríklad Peter, dole napríklad Pažurina a napríklad 23. Tabulka narastá v smere horizontálnom. A taktiež nezáleží na tom, že či tabulka narastá v horizontálnom alebo vertikálnom smere. Je dôležité veľmi napísať správne hlavičkové údaje a tie algoritmy to už následne pochopia.
Tak to je všetko, čo som ti chcel vysvetliť v tomto videonávode. Skúsi vytvoriť vlastnú tabuľku, zoznámiť sa s table data, table heat, table row a samotným tagom table. A keby si mal hociaké nápady, postrehy, otázky, niečo ti nie je jasné, pokojne to smeruj na itnavody.sk alebo pod dané videjko v našom YouTube channeli.